Tablety priniesli do nášho vyučovania nový svieži vetrík, motiváciu, inšpiráciu, nové možnosti. Je veľmi flexibilný, máme prakticky ihneď po ruke internet, fotoaparát, kameru, takže možnosti sú tu úžasné. Vo všetkých predmetoch pracujeme s poznámkou S, deti používajú program Office Polaris. No a veľmi pekné výsledky máme napríklad v práci vo Photoshope, kde sme tvorili vianočné pozdravy alebo experimentovali s historickou fotografiou. Žiaci, keď dostali tablety, tak sa najskôr veľmi tešili, hrali sa s nimi, fotografovali sa, ale neskôr zistili, že tablety sa dajú využiť aj na vyučovanie. Na informatike sme robili rôzne projekty, v programe PS Touch, takisto sme robili projekt z fyziky, kde si fotografovali silomer a spracovávali ho. Pomocou tabletov sme si na hodine angličtiny spracovali projekt o zdravom životnom štýle. Žiaci spracovávali informácie, vyhľadávali obrázky na internete a neznáme slovička v internetovom slovníku. Projekt vytvorili v S-poznámke, niektorí v Polaris Office. Projekty obohatili aj o vlastné kreslené obrázky, svoje práce si uložili do Dropboxu a následne odprezentovali pripojením tabletov cez veľkú obrazovku v triede. Pri práci s tabletmi sme použili aj nahrávanie videa, keď žiaci hovorili dialógy. Tiež sme robili na internete gramatické cvičenia na stránke oup.com a englishexercises.org. Tablety sa dajú efektívne využiť vo vyučovaní rôznych predmetov už u žiakov mladšieho školského veku. Využívame hlavne rôzne aplikácie, pomocou ktorých je pre deti vyučovanie zábavou. Vďaka tabletom sa v našej triede stala aj matematika obľúbeným predmetom. Pomocou rôznych hier sa tretiaci učia násobilku nielen hravo a bez stresu, ale i radi. Na hodinách dejepisu sú tablety dobrou pomôckou pre učiteľa aj pre žiaka. Dajú sa použiť v každej časti vyučovacej hodiny. Teraz sme práve dokončili tematický celok Slovenské národné hnutie. Žiaci si stiahli do tabletov aplikácie a budeme robiť pojmové mapy k tomuto celému tematickému celku a už sa na to celkom tešíme. Tablety využívam na oboch predmetoch, no častejšie na výchove umení. Naposledy sme kreslili v aplikácii Paint a malovanie. Žiakov kreslenie veľmi bavilo, pretože sa tu mohli vybúriť. Malovali na fotografie alebo na čistú stranu ako na výkres. Mohli používať rôzne efekty ako neonové svetlá, prerušované čiary, rôzne pečiatky a mohli si zmeniť aj farby pozadia. Na hodine bolo veselo a žiaci mali z kreslenia radosť. Čiže môj systém práce je taký, že prídem do triedy a žiaci už majú pripravený pracovný list, čo je v podstate taký scenár, program vyučovacej hodiny. Teraz sa v 8. ročníku preberá geometria. K tomuto máme aplikáciu v tablete GeoGebra. Pomocou tejto aplikácie žiaci veľmi dobre zvládnu napríklad také nepopulárne konštrukčné úlohy. Používam planetu vedomostí. Pre žiakov pripravím konkrétne úlohy, ktoré na daný typ hodiny potrebujem. Takisto napríklad si vyrábam vlastné aplikácie. Ďalej na matematike sa mi ešte osvedčilo napríklad testovanie žiakov. Používam testy pre tablety v prostredí Sokratív. Napríklad elektronickú triednu knihu alebo priamo na hodine zapisovať známky. Práca s tabletmi nás veľmi baví, sme jednoducho nadšení.